Dobrý večer, pekný všetkým prítomným. Dneska tu predstavím projekt trošku z iného súdka, zameraný na obce a mesta a jednu užitočnú webovú aplikáciu, ktorá zjednodušuje samosprávam život. Opravím ten názov je EPRO, teda číta sa to tak, ako to vidíte tuto na obrazovke. A dneska, aby to nebolo iba také nudné technické, tak si dáme takú ukážku, čo tento projekt prináša aj teda vám, všetkým obyvateľom. Na tejto snímke môžete vidieť v podstate iba úvodnú obrazovku. Celý systém funguje na princípe registrácie, kedy obec mesto si tam vytvorí profil a v podstate vyplňa si tam strategické dokumenty. Sú to také materiály, ktoré obce mesta musia spracovávať, sú pre ne povinné a my sme vytvorili spôsob, ako im to celé zjednodušiť. Tuto sú sme v podstate tie benefity, respektíve výhody dali do troch takých hlavných kategórií, aby sme to lepšie objasnili. Prvým je jednoduchosť. To bola hlavná požiadavka pri vývoji tohto riešenia, keďže vieme, že na úradoch často robia ľudia, ktorí sú starší, dajme tomu nepoužívajú bežne interné aplikácie a boja sa nejakých nových riešení. Takže celý portál vznikol na základnej požiadavke všetko jednoducho. Jednoduchý dizajn, jednoduché prostredie, nápovedy a bez nejakých v podstate komplikovaných vysvetlení. Druhým je úspora času, to znamená používateľ tohto portálu, zamestnanie z úradu, alebo teda obce, mesta, si vyušetriť až polovicu času. Veľa vecí automatizovaných, napríklad vytváranie nejakých titulných strán, tabuliek, formulárov, grafov a podobne. A tretím je šetrenie verejných financií, to je asi to, čo teda tie samosprávy najviac zaujíma, keďže naše riešenie je oproti nejakým externým spracovaniam 3-4 krát lacnejšie. V podstate tu sú zhrnuté také hlavné v podstate body, ktoré, alebo respektíve veci, ktoré sa v tomto portáli dajú robiť. Sú to teda najmä tvorba aktualizácie týchto dokumentov, krátkosti program hospodárskeho rozvoja, komunitný plán, dva také hlavné dokumenty, v ktorom sa bežný človek, ako vy tu dozviete všetko tej obci, meste, monitorovanie, hodnotenie, vytvárajú sa v podstate z toho také správy, to isté sú akčné plány, podklady pre programový rozpočet, v podstate na základe nejakých vygenerovaných dát si vedia potom nastaviť rozpočet a správy o plnení sú v podstate takisto také výstupy, ktoré oni musia spracovávať. Teraz však prejdem, vyzerá to síce trochu komplikovano, ale ono je to zostrihané z viacerých tých obrazoviek. Takže v podstate naľavo môžete vidieť takú štruktúru, ktorá si tam obec zostaví. Sú to jednotlivé rozvoje aktivity typu oprava školy, výstavba kanalizácie, nejaký nový park, ktoré bude obec v priebehu 5 rokov realizovať. Všetko si tam nastaví, sú tam proste prednastavené položky typu, či sa aktivita zrealizovala, nezrealizovala, či je v súlade s územným plánom a podobne. A keď toto všetko zadá, tak vie si jednoducho kliknúť jedným tlačidlom a vytvorí sa z toho taká monitorovacia správa, čo je potom podklad pre obecné zastupiteľstvo. Doteraz to všetko bolo treba robiť ručne, muselo sa to kopírovať, v podstate bolo to veľmi prácne a vznikali pri tom chyby. My sme to všetko eliminovali a dá sa to robiť úplne automaticky. No a tá hlavná funkcia pre v podstate takto verejnosť ľudí je tá, že obec si tam vie zadať aktivity priamo do mapy. To znamená, že napríklad výstavba nejakej základnej školy, čo je oprava parku, rekonstrukcia nejakej cesty, presne si zadať, kde sa to bude realizovať. A ľudia, ako je tam napravo hore vidno, si môžu pozrieť, kedy sa to bude diať, za koľko sa to bude diať, v podstate kedy by sa to malo skončiť a tým sa v podstate zvyšuje celá transparentnosť. V podstate túto, tak ako nadviažem na to predošlé, že obec, keď tam robí nejakú jednu zmenu v tej štruktúre, tak sa tie zmeny premietnú vo všetkých ostatných častiach. Čo je zase výhoda oproti tým bežným spracovaniam textových dokumentov ako Word, kedy to ten spracovateľ musí všetko kopírovať ďalej a ďalej a často sa pri tom pomýli, zaberá mu to veľa času a tak ďalej. A v podstate tie tri hlavné veci, kde sa to premietne, je akčný plán, hodnotiaca správa, podklad pre rozpočtový výhľad. To sú to dosť odborné veci, ale chcel som v podstate len poukázať na to, že to používanie je veľmi jednoduché. Som si istý, že by to zvládol každý z vás a vzadu máme aj stranu, kde si to kľudne môžete vyskúšať a popozerať. A aby som vás výtočne zahltil, tak to je v podstate z mojej strany všetko a budem rád za nejakú spätnú väzbu, prípadne to vysvetľujem. Ďakujem.